Ešte minulú sobotu sa vo Valči stretli rôzne týmy dobrovoľných hasičských zborov, aby si tam zasúťažili o pohár starostky obce. Pretekov v požiarnom útoku sa zúčastnilo niekoľko okolitých družstiev. Mnohé sem chodia súťažiť už pravidelne. Vo Valči dneska hostíme všetkých hasičov, súťažiacich hasičov, hasičské zbory z Mošoviec, z Rakova, z Tručianskeho Ďura, z Martina, ženy, muži, malé deti na hasičskej súťaži o pohár starostky obce Valča. Organizácia tejto súťaže tu nie je žiadnou neznámou. Je to už zabehnutá tradičná akcia, na ktorú sa tešia nielen hasiči samotní, ale aj priatelia hasičského športu a hasičstva. Preteky slávnostne otvorilo najmenšie domáce družstvo, ktoré svojim výkonom dokázalo, že z jeho členov v budúcnosti vyrastú dobrí dobrovoľní hasiči. Mladí majú záujem stať sa dobrovoľnými hasičmi, pretože majú dobrých vedúcich. Týmto by som chcela veľmi pekne poďakovať pani Vierke Hurtovej, ktorá je aj učiteľkou materskej škôlky a ktorá vlastne zorganizovala tento hasičský oddiel, alebo teda hasičský krúžok, a dneska majú premiéru. Sami ste videli, s akým elánom a s odhodlaním súťažiť chcú. Po tomto úvode sa mohli odštartovať aj tradičné preteky, v ktorých dominovali rýchlosť a precíznosť. Súťaží sa podľa súťažného poriadku dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, kde sú stanovené presné pravidlá od štartu až po zhodenie terčov, s tým, že družstvo pospája hadice, spraví sacie vedenie, vytlačí vodu, spadnú terče, časomíra sa zastaví a tým pádom je koniec. Súťažné týmy si museli obzvlášť dávať pozor na detaily, ktoré v mnohých prípadoch rozhodovali o celkových výsledkoch. Napríklad sací kôš už sa nesmie doťahovať vo vode, musí byť našrobované predtým, ako sa ponorí do vody. V prípade, ak ho dotiahne, spraví pohyb, tak je to nehodnotené, lebo sa to považuje, že ten kôš nebol zašrobovaný. No a potom zhodenie terčov nesmie byť z kríža, nesmie mať prešľap a takisto keď sa mu rozpojí vedenie po skončení sacie, tak tým pádom je nehodnotený. Musí mať spojené vedenie až do konca, až kým nedá rozhodca povel na rozobratie vedenia. Súťaže dobrovoľných hasičov sú v Turci nesmierne populárne. Taktiež sa ich zúčastňuje čoraz viac ľudí rôzneho veku. Vďaka tomu máme u nás dostatok hasičov, na ktorých sa možno v núdzi obrátiť. Čo sa tej vyspelosti súťaži týka, tak by som to tak hodnotil dosť objektívne s tým, že zbory, ktoré sa zúčastňujú, či to je Turčianska hasičská liga, Severoslovenská liga, alebo týchto pohárových súťaží, sú veľmi dobre na to pripravení. Vidno, že s tým materiálom robia, že vedia, čo chcú. A sú zbory, ktoré nemajú tie podmienky a ani sa nezapájajú do takýchto vecí, že sem tam nejakú tú pohárovú súťaž si spravia, ale je to tak menej pre zábavu pre tých ľudí v tej obci, ale viac menej do súťaží, ktorí chodia, a to je takzvaná tá Turčianska hasičská liga, tak to je už špička.